Je tu ďalší diel série Turecky s Yetim. Učím sa tu po turecky na stránke Duolingo a som v leveli menom frázy. Nehovorím po turecky. Zapor vyjadruje to my. Keby to bolo Türkçe biliorum, to by znamenalo hovorím alebo viem po turecky. My urobí z toho zapor. Viem po anglicky. Ja. Ben. Po anglicky. İngilizce. Viem. Biliyorum. Selam. Ben Alex. Ahoj. Selam. Som Alex. Ben. Alex. Áno, po turecky. Evet. Türkçe. Türkçe biliyorum. Po turecky. Türkçe. Hovorím alebo viem. Biliyorum. Nehovorím po turecky. Turecky. Türkçe. A ten zápor s tým my. Bilmiyorum. Nehovorím po anglicky. Mám tam to my, mohlo by to byť. Alebo mohol som to ben vynechať a dať ten Englische Bilmiorum. Sme na konci.